Z ich rodu pochádzala dvorná dáma cisárovnej Sisi, ktorá pri nej bola aj v čase, keď ju pichol pilníkom na ulici vo Švajčiarsku atentátnik. Volala sa Irma Stárají. Nebola to ale prvá dvorná dáma, ktorá pochádzala z tohto rodu. Anna Stárají bola dvornou dámou céry Márie Terézie, Márie Kristíny. Prečo si obe šlachtičné vybrali dvorné dámy z tohto rodu, ktorý je spätý s obcov Staré a Michalovcami? Kam siahajú počiatky tejto rodiny a ako sa zo zemianského rodu, ktorých bolo v Uhorsku veľa, stal významný grófsky rod? Mali až také silné postavenie, že si dovolili používať v rodovom erbe symbol, ktorý im nepatril. Aký to bol a čo to vtedy znamenalo? Aj o tomto sa ohľadom rodu Stárají budem rozprávať s riaditeľkou Zemplínskeho múzea Stanislavou Rovňákovou a kurátorom historikom zbierky histórie Martinom Molnárom. Sledujete a počúvate 24 podcast, moje meno je Veronika Homolová-Toltová a ak máte radi témy histórie, pridajte sa na náš Facebook joihistory.sk, dozviete sa množstvo zaujímavých historických tém, ktoré tam rozoberáme. Dnes to bude práve rod Stárají. Pani Rovňáková, pán Molnár, vítajte teda v našom podcaste. Dobrý deň. Dobrý deň. Začneme v podstate počiatkami tohto rodu. Keď sme sa na túto tému pripravovali, tak ste mi poslali podklady, v podstate, ktoré sa začínajú 15. storočím. Dalo by sa povedať, vtedy vlastne známym človekom bol Albert, syn Gregora z Michaloviec, ktorý bol najvyšším predstaviteľom Johanického rádu v Uhorsku a bol spoluvlastníkom teda Michaloviec a Michalovského panstva však. Áno. A čo o ňom teda vieme povedať? Keď môžem, chcem povedať, že my máme publikáciu od Starej a Michalovci, že každý, kto by si chcel prečítať o tom rode niečo podrobnejšie, môže v tejto publikácii. Počiatky rodu siahajú do 13. storočia. Tam v podstate páni z Michaloviec, ktorého jednou z vetiev boli Starejovci, pochádzali z rodu Kapón. Usídlili sa vlastne v Michalovciach a pretože boli v Michalovciach, tak mali vlastne názov šľachtici alebo pani z Michaloviec alebo nadmihali alebo Michalovský. Čiže tá lokalita, v ktorej mali svoje panstvo, vznikol vlastne ten prídomok, z ktorého potom vzniklo priezvisko. Áno, ako ste dobre spomínali, tak v stredoveku takým najvýznamnejším predstaviteľom rodu pánov z Michaloviec bol Albert z Michaloviec, alebo Albert Úzky, Albert Vyňanský. O jeho živote, keď bol mladý, sa vie toho veľmi málo. Na svetlo dejín vstúpil, až keď sa stal familiárom Stibora zo Stiboríc. To bol veľmi známy šľachtic stredoveký, ktorý bol na Slovensku, respektíve v Uhorsku. A keď on sa stal vlastne jeho familiárom, tak tu začala taká jeho veľká kariéra. Na Kostnickom koncile, čiže bavíme sa o koncile v podstate, kde bol upálený Jan Hus, ale trošku neskôr. V roku 1418 mu panovník Žigmund Luxemburský jednak potvrdil jeho rodové majetky, jednak ho menoval prírodom rádu Johanitov, bol to veľmi dôležitý rytierský šľachtický rád, s ktorým mal panovník problémy, čiže musel tomu Alberto veľmi dôverovať, keď mu zveril takúto veľmi významnú funkciu. A neskôr ho Žigmund Luxemburský menoval aj za slavonsko-chorvátskeho bána. Chcem povedať, to je niečo také ako súčasnosti miestodržiteľ, čiže ja sa tak trošku podmehúcky smejem, že v stredoveku ten Michalovčan z hradu Vrana vlastne vládol stredovekému Chorvátsku. Áno, to je naozaj veľmi zaujímavé. Ja som vlastne na začiatku spomínala na to, ako sa z takého zemianského rodu, ktorých naozaj v Uhorsku teda bolo niekoľko, stal baronský a neskôr ten grófsky rod. A rovnako vlastne som spomínala informáciu, že sa týmto menil aj ten ich erb a oni si do tohto erbu vlastne vložili niečo, čo im vtedy nepatrilo. Ako to bolo? No tak treba povedať, že v podstate až do 18. storočia sa Starejovci vyvíjali ako klasický zemianský rod, ktorý bol strašne veľa. Chcem povedať, že boli vlastníkmi Michalovského panstva. Treba si uvedomiť, že to bolo šľachtické panstvo, ktoré dneska ide až po ukrajinskú hranicu, čiže až po šengenskú hranicu, čiže najvýchodnejšie také šľachtické panstvo, jedno z najvýchodnejších. No až v 18. storočí v podstate vďaka grofovi Imrichovi Starajmu,
ktorý bol veľmi taký akože vzdelaný človek, ale bol aj veľmi podkutý, čo sa týka právnických sporov, tak jednak získali obrovské majetky, totiž to všetky ostatné vetvy pánov z Michalec vymreli a tí starejovci ostali ako keby kvázi jediní. A Imrich Staraj mal zrejme veľmi dobré kontakty na panovnický dvor, pretože bol menovaný za úzkeho župana, to urobila vlastne cisárovna Maria Terezia. A takisto cisárovna Maria Terezia mu vlastne darovala, ale nariadila vrátiť majetky rodové, ktoré boli v zálohu, okrem iného aj Michalovský kaštiel v roku 1942. Čiže on po vyplatení v podstate istého obnosu peňazí, ktorý bol dlžný, sa stal aj majiteľom Michalovského kaštieľa a mnohých ďalších majetkov. Maria Terezia mu zároveň udelila baronský titul, čiže aj baronský erb, a potom grovský titul a grovský erb. A čo sa týka ich erbu, tak bolo to jednoducho tak, že ako zemania mali svoj zemiansky erb, keď boli povýšení do baronského stavu, tak panovnička im udelila aj baronský erb a neskôr v 1747 aj grovský erb. Uh-huh. Základom toho erbu boli v podstate bolo nejaké opevnenie, ktoré tu stalo v Michalovciach. Na tom opevnení boli dva vtáky, ktorí sa delili najprv o kúsok pokrmu, potom o zlatý prstienok, ktorý sa zvykol dávať za verejnosť. Celá tá brána vyrastala z také zlatej koruny. A čo sa týka toho neoprávneného používania, tak v 19. storočí sme tu mali takého veľmi šikovného grofa, ktorý sa volal Anton Staraj, bol to majiteľ Michalského kaštieľa. On bol veľmi podkutý v histórii a zistil, že Valštajnovci a Wattenberg, rody, ktoré boli spríbuznené so starejovcami, používali vo svojich erboch aj symbol draka, obtačajúceho sa. Bol to vlastne symbol rádu, dračieho rádu, ktorý založil Žigmund Luxemburský. No a tento Anton Staraj v 19. storočí tak už v tichosti doplnil rodový erb práve od toho obtačajúceho sa draka. Tu treba povedať, že ozaj starejovci, ale ani Valštajnovci na tento symbol nárok nemali. A čo to vlastne znamenalo, že si ho tam teda privlastnili alebo teda pridali? Bola to nejaká spoločenská prestíž vtedy, alebo naopak, čo im za to mohlo hroziť, keď by na to teda niekto upozornil a mal by s tým problém? Áno, tak od 18. storočia už v podstate bola taká móda v šľachtických rodinách doplňať si svoje rodové erby o rozličné symboly a ten dračí rád bol veľmi taký, by som povedal, exponovaný a obľúbený. Takže keď Anton Staraj zistil, že jeho príbuzné ženy tiež používali neoprávnené vo svojich erboch, tak jednoducho on si to dal do svojho erbu a takýto erb aj s tým obtačajúcim drakom si dal aj nad svoj Michalovský kaštier, takisto na rodovú kaponku, ktorú dal postaviť na hrádku. Jednoducho bola to taká nejaká móda, taký nejaký prestíž, taká reminiscencia na stredovek a v podstate na ten dračí rád. Chápem. Spomínali ste, že vlastne práve počas panovania Márie Terezie došlo teda k tomu, že tá rodina sa a jej vplyv sa teda zvyšoval z toho zemianského rodu na ten barónsky a potom na ten grófsky, ale Mária Terezia musela zasiahnuť aj do, povedala by som, takých osobných záležitostí rodu však. Áno, asi naražať manželské nedhody medzi Jozefom Janom Starajím a jeho manželkou Barborou Migaci. Treba si uvedomiť, že Barbora Migaci, ktorá prišla bývať tu do Starého, to je dedinka blízko Michaloviec, bola z prostredia, keď jej strýko bol viedenským kardinálom, čiže ona sa pohybovala v takej najvyššej spoločnosti a zrazu prišla do takého malého mestečka, lebo vtedy to bolo mestečko Staré. No a určite tá Barbora Migaci si musela v tomto prostredí zvyknúť, ale medzi ním a Janom Filipom Starým sa stala taká jedna nemilá udalosť. Išlo o jedno spoločenské stretnutie, kde Jan Filip Starý uštedril svojej manželke pred veľkou spoločnosťou facku.
Teraz si povedať, že v tej dobe to bola veľká urážka. Barbora Migáciová sa po tejto facke jednoducho postavila, odišla z miestnosti, dala zapriahnuť do teda koč a kone dala zapriahnuť a šup do Viedne, vysťažovala sa Márii Terezii a panonička Mária Terezia vydala takú listinu, taký dokument, kde vlastne napomínala Jana Filipa Starého, ako sa má k svojej manželke správať. Také zaujímavé riešenie manželských problémov. Okrem iného, pre zaujímavosť, v tomto dokumente, ktorý Jan Filip musel splniť, bolo, že musel zvolať tú istú spoločnosť, pre ktorú svoju manželku urazil, musel svoju manželku na kolenách odprosiť, 5000 zlatých rozdať chudobným, to je také celkom milé, odslúžiť 100 svätých omší a každého pol roka musela jeho manželka poslať správu panovničke Marie Terezie, ako sa jej manžel ku svojej manželke správa. Pokiaľ by všetky tieto veci nesplnil, bol by internovaný v kláštore. Takže to bolo riešenie manželských nezvod v podaní múdrej imperátorky Marie Terezie. Až sa mi chce povedať, že škoda, že okrem povinnej školskej dochádzky sa aj toto nezachovalo ako bežné riešenie akýchkoľvek takýchto, či už manželských, alebo partnerských, alebo akýchkoľvek vecí, kedy dochádza k teda násiliu medzi partnermi, lebo toto by bolo naozaj asi skvelé, keby sme to mali, keďže vieme, aké sú tie štatistiky toho domáceho násilia. Dostaňme sa teraz k tomu, k tej informácii, alebo teda k tým príbehom tých dvoch dvorných dám, lebo to sú asi veci, ktoré tak najviac s rodom Starej teda rezonujú. Začneme tou prvou, teda Annou Starej, ktorá bola dvornou dámou Márie Kristíny, céry Márie Terezie. Ako to vlastne v tom období, hovoríme teraz o 18. storočí, bolo? To znamená, že panovnička oslovila rod, kde mali vhodné mladé dievča, alebo teda mladú šlachtičnú, alebo akým spôsobom sa vlastne vyberali tieto dvorné dámy? Tak situácia, čo sa týka postavenia dvornej dámy, bola veľmi zložitá. Treba si uvedomiť, že ten viedenský cisársky dvor bol veľmi konzervatívny. Platili tam veľmi prísne pravidlá, etiketa, všetko možné. Zároveň ten viedenský cisársky dvor bol, dá sa povedať, aj najstarší v Európe. Čo sa týka dvorných dám, tak samozrejme nemohla sa šľachtičná slobodne uchádzať, že sa nahlásila, že chce byť dvornou dámou. Fungovalo to naopak. Samotná panovnička, cisárovna, mala svoj taký, by sme povedali, malý dvor, ktorý sa skladal z viacerých služobníkov, aj keď to boli šľachtici, od komorných cez dvorné dámy a aj arcivojvodkyne. Mm-hmm. Buď si tá cisárovna alebo arcivojvodkyňa vyhliadla niekoho, lebo samozrejme oni sa s tými šľachtičnými pri rôznych príležitostiach stretávali. No a potom na ten návrh vlastne sa vyhotovoval akýsi povolávací list alebo povolávací rozkaz, to tak vojensky znie. Samozrejme, dvornou dámou sa nemohla stať každá šľachtičná. Ako sme spomínali, ten viedenský cisársky dvor bol veľmi prísny a v podstate aj čo sa týka výberu dvorných dám, tam platili naozaj veľmi prísne kritéria. Jedným z takých základných všeobecne bolo, že tá dvorná dáma musela preukázať šľachtický pôvod 4 generácie dozadu. Po matkinej aj po otcovej strane my hovoríme tak odborne, že musela mať bezchybný pôvod a samozrejme potom aj ďalšie prednosti musela byť vzdelaná. A to vlastne všetko vychádzalo z toho, aké úlohy tá dvorná dáma musela po boku cisárovnej vlastne plniť. My hovoríme, že kým vlastne tá grófka, aristokratka doma na svojom pánstve, v svojom kaštíli, mala služobníctvo, ktoré sa staralo vlastne o jej každodenné potreby, tak tým, že sa šľachtičná dostala do služieb cisárovnej alebo niektorej z arcivojvodky, v podstate sama sa stávala akúkoľvek slúžkou a musela od dodržiavania loajality musela sa
ovládať, nesmela dať na sebe vedieť zlú náladu. Proste ona bola tou, ktorá pani organizovala vlastne deň. Starali sa o garderoby dvorné dámy, starali sa o šperky, o všetko možné, čo vlastne ten denný život tej panovničky prinášal. Mm-hmm. Dá sa vlastne povedať, ako zvyčajne dlho trvala teda táto služba dvornej dámy? Tak môžem povedať najprv, že za dvornú dámu sa väčšinou, hlavne ak teda sa bavíme o rode Staraj, uh-huh. tak vlastne šľachtičné z rodu Staraj boli pozývané za dvornú dámu za vernosť. Pretože 10 ročia, až 100 ročia, vlastne Starajovci ako rod boli známi vernosťou a lojalitou voči panovníckému rodu. No a treba povedať, že dvornou dámou sa mohla stať jedine slobodná žena, mladá, alebo potom ovdovená. Zvyčajne tá služba trvala 2-3 roky, kým sa tá mladá, slobodná dvorná dáma nevydala. Častokrát treba vnímať, že tá šľachtičná, alebo tak to bolo považované, hej, v tom období, že v podstate prišli na dvor ako dvorné dámy, lebo predpokladalo sa, že budú mať priestor sa vhodne vydať za vhodného kandidáta. Čiže vlastne to ako keby zvyšovalo jednak ich cenu teda na tom trhu, zároveň teda mali väčšiu šancu sa zoznámiť ako keby s tým vhodným mladým šľachticom. Áno, uh-huh. áno. Áno, áno. Samozrejme, v prípade o Irme sa ešte budeme rozprávať, uh-huh. ale iný prípad bol napríklad, ak tá žena šľachtičná naozaj plnila svoje úlohy podľa očakávaní a tá jej nadriadená panovnička alebo arcivojvodkyňa z ňou boli spokojné, tak vykonávala svoju pozíciu jednoducho doživotne. Uh-huh. Alebo napríklad končila služba dvornej dámy sa končila v prípade napríklad, ak cisárovna zomrela. Čiže ak jej panovnička zomrela a vtedy boli, dá sa povedať, prepustené zo služby. Chápem. Povedzme si teraz v krátkosti možno niečo aj k Márie Kristíne, aby sme ju teda neobišli. Ona bola teda dcerou Márie Terezie, ako som spomínala. Jej pôsobisko spolu s manželom bolo v Bratislave, v Prešporku teda. Akú pozíciu tu zastávali? Takže Mária Kristína sa hovorí, že patrila medzi najväčšie krásavice vtedajšej monarchie. Ona ako jediné dieťa Marie Terezie sa mohla vydať z lásky, pretože ostatné deti podliehali nejakej sobášnej dynastickej politike. Maria Kristína si zobrala Alberta Sasko-Tešinského. Údajne sa mali veľmi radi pred svadbou, čiže bola to veľká láska. A Maria Terezia udelila Albertovi Sasko-Tešinskému titul plného, stal sa plným maršálom, ale bol aj miestodržiteľom Uhorska v Bratislave, čiže pôsobili na Bratislavskom hrade. Boli tu od roku 1766 do 1780, čiže 14 rokov. A celý ten čas bola dvornou dámou Anna Maria Starajová. Tu treba povedať, že obidvaja manželia boli veľkými podporovateľmi umenia, a v čase, keď boli v Bratislave, tak často ich navštevovala aj samotná imperátorka Maria Terezia a Jozef II. Čiže aj tá dvorná dáma Anna Maria Starajová sa mohla vlastne stretávať s najvýznamnejšími predstaviteľmi vtedajšej monarchie. Čo je zaujímavé, tak arcivojvodkyňa darovala pre svoju dvornú dámu veľmi pekné barokové vyšívané rúcho, hodvábne, a takisto jej darovala svoj portrét a portrét svojho manžela. A všetky tieto tri zbierkové predmety má Zemplínske múzeum do dnešných dní vo svojom zbierkovom fonde. Čiže sme na to veľmi hrdí, pretože kvôli tomu rúchu vlastne cestovala jedna umelecká historička aj z Viedenského múzea do Michaloviec. Takže je to ozaj skvost nášho zbierkového fondu.
A spomínali ste, že vlastne dlhých 14 rokov bola teda dvornou dámou Anna Stárajová, Márie Kristíny. Vieme aj niečo prípadne bližšie o ich vzťahu? Zachovali sa nejaké spomienky, nejaké zápisky? Alebo teda dvorné dámy nemali povolené, aby o takýchto veciach nejakým spôsobom rozprávali? Takže... Pani riaditeľka, začnite vy, prosím. Tak samozrejme, povedzme si, že všeobecne u tých dvorných dám sa tá lojalita a diskrétnosť boli jedným zo základných vlastností a kritérií už nech, dnes by sme povedali, nech už bola tá panovnička akákoľvek. Mm-hmm. To si potom tiež povieme trošku viac pri Irme, tak ich povinnosťou bolo buď vyvrácať klebety, ak sa aj nejaké šírili, a jednak nešíriť klebety, už nehovorím, ak tá pavňovníčka bola akákoľvek. Chápem. Ja som to skôr myslela tak, či náhodou po službe ešte potom nespísala nejaké svoje spomienky Anna Stáraj. Keď môžem k tomu, tak Anna Maria Stárajová nespísala žiadne spomienky, nevieme teda o nich. Ona sa vydala za generála Brauna a odišla žiť nad jedno pánstvo Cerekvice, sa volala v Čechách, a tam aj dožila do konca. Bola bezdetná, aj tiež bola veľmi pekná, ale zomrela v podstate bez detí. Mm-hmm. Takže svoj majetok potom odkazala svojim príbuzným, starým otcom. Dostaneme sa teraz k tej druhej dvornej dáme, teda z rodu Stárej, Irme, ktorá bola dvornou dámou cisárovnej Sisi. Ako vlastne došlo k tomu, že práve zase teda z rodu Stárej sa stala dvornou dámou dokonca takto vysoko postavenej vládkyne cisárovnej? Tak poviem pravdu, že úplne presne informácie o tom, prečo práve Irma bola povolaná do služby stať po boku cisárovnej Alžbety, nevieme, avšak z histórie vieme, lebo robili sme trošku výskum, podarilo sa nám. Vieme, že Irma predtým, než nastúpila do služieb samotnej cisárovnej, pôsobila už ako dvorná dáma na dvore arcivojvodkyne Klotildy Sasko-Kobúrskej. Mm-hmm. Čiže ona nejaké skúsenosti v súvislosti s pôsobením dvornej dámy, aké povinnosti vykonávať bolo potrebné, už mala. Irme v roku 1894, myslím v auguste, prišiel povolávací list. Vtedy mala, tuším, čerstvo 31 rokov a cisárovna si ju zavolala do Viedne. Môžeme sa len domnievať, že iste to bolo z toho dôvodu, ako keď ste pozerali tú trilógiu Sisi, že cisárovna mala rada Uhorsko, maďarský jazyk, a v podstate Irma Stárajová spĺňala hlavne tieto kritéria. Taktiež si treba uvedomiť, že v tom čase, keď sa Irma Stárajová stala dvornou dámou, cisárovna mala už 60 rokov a oficiálne filmy už o tom veľa nehovoria, ale v tom čase v podstate veľmi veľa cestovala, potrebovala po svojom boku nejakú mladú ženu, ktorá spĺňala aj kritéria v súvislosti s nejakou kondíciou. To by som zase zachádzala do nejakej hlbšej histórie. A v podstate to všetko Irma spĺňala, takže vlastne dostala povolávací rozkaz. Treba povedať, že v tom čase bol ten povolávací rozkaz mienený, aby sprevádzala cisárovnu na tú prvú zimu, čiže 1894-95. Až neskôr sa situácia vyvrbila tak, že nakoniec Irma cisárovnu sprevádzala až do jej smrti celé tie 4 roky. Uh-huh. A v tom čase, vlastne, keď bola jej dvornou dámou, Irma Stáraj, mala cisárovna Alžbeta aj iné dvorné dámy? Samozrejme, nebola to len jediná dvorná, Irma nebola jedinou dvornou dámou. Cisárovna vždycky mala viacero, dve, tri, pretože tam prichádzalo napríklad aj v situácii, že tá dvorná dáma, oni normálne dostali aj dovolenku. Aj v prípade Irmy Stárajovej to tak bolo, to možno kolega Martin povie, v akej súvislosti. A takže bolo potrebné zabezpečiť, aby ak jedna z dvorných dám, či už zo zdravotnou
zdravotných dôvodov nemôže, alebo z rodinných, tak aby tá cisárovna niekoho dôverného, niekoho bezprostredne po svojom boku mala. Áno, ten dôvod, aký ste spomínali, tej dovolenky vlastne Irmy Starej v tom roku 1896, ak si dobre pamätám, bol vlastne veľmi tragický však. Áno, áno, bol tragický. Pán Molnár, poviete tam, nám k tomu? Tam išlo... Pardon. Tam išlo o to, že v podstate rodovým kaštieľom Starajovcov, teda z tej vetvy Starajovcov, odkiaľ pochádzala Irma Staraj, bol kaštieľ v Starom. V Starom žili teda jej rodičia a aj jej brat. A v roku 1896 sa stala taká smutná udalosť, keď Irma pôsobila ako dvorná dáma, tak vlastne v kašteli zastrelili jej brata Štefana Starajho. Uh-huh. Čiže to bolo potom také, zapojila sa to do toho vlastne aj samotný viedenský dvor. Vieme, že Irma práve v tom čase dostala dovolenku, aby sa jednak dostala na pohreb svojho brata a jednak vlastne aj vyšetrovali sa okolnosti okolo tej smrti. Pokiaľ si ja dobre pamätám, tak ono to bolo tak, že nepodarilo sa vlastne priamo v tom čase vyšetriť, ale na smrteľnej posteli sa priznal horár alebo lesník, už neviem, Martin, ako sa to presnejšie uvádza, a ten sa priznal, že vlastne grof mu chodil za ženou, tak v podstate takýmto spôsobom sa mu chcel pomstiť. Mhm. Ale pre zaujímavosť dodám, že vlastne od tohto okamihu Starajovci kaštieľ v Starom opustili a vlastne už tam ani nebýval. Mhm. Pán Molnár, chcete? Áno, vrátil by som sa k Irme Starejovej. Keď sme v Sobranciach odhaľovali jej opravený hrob, lebo je pochovaná v Sobranciach, čiže nedaleko Michaloviec, tak čo bolo zaujímavé, tak okrem toho, že tu boli členovia rodiny Starej, čiže potomkovia Irmy Starejovej, tak prišiel aj maďarský konzul a sme sa rozprávali a mi hovorili, že v podstate on je potomok Idy Festečičovej, čo bola akože asi taká najznámejšia dvorná dáma cisárovnej Sisi. Čiže bolo to také akože veľmi milé. A čo sa týka toho zavraždenia Štefana, čiže brata Irmy Starejovej, písal sa rok 1896 a bol to 12. júl a jednou ránou cez okno kaštieľa, čiže grof bol dnu v kaštieli, musel zrejme svietiť a strelec bol niekde skrytý. Čiže jednou ranou dokázal grofa zastreliť. Čiže ozaj musel ísť o veľmi, veľmi dobrého strelca. Uh-huh. Tých verzií pracovalo sa s rozličnými verziami, prečo sa to stalo. Hej. Jedna verzia bola, že notár chodil za, teda, že grof chodil za notárovou ženou, čo sa nepotvrdilo. Boli ďalšie verzie, že napríklad kaštieľ prehral v kartách, ani to sa nepotvrdilo, pretože Starejovci ten kaštieľ potom predali, čiže keby ho prehral v kartách, nemali by čo predať. Niekoľko vyšetrujúcich sudcov sa vystriedalo pri vyšetrovaní tejto tragédie, dokonca zasahovali do toho najvyššie miesta, čiže panovnícky rod Habsburgovci mali eminentný záujem na to, aby sa vyšetrila vražda vlastne brata dvornej dámy. Chcem povedať, že dlho sa nedarilo, sú tam okolo také rozličné dokumenty aj novinové články, ako sa jeden stolársky učeň prezliekal do ženských šiad a čakával grofa v záhrade, myslieť si možno o tom akože čokoľvek. Každopádne nepodarilo sa to vyšetriť, ale už ako spomínala pani riaditeľka, tak na smrteľnej posteli v prítomnosti kňaza vyjavil jeden z grofských zamestnancov, tuším teraz neviem, či to bol záhradník alebo horár, neviem, už teraz ozaj presne, vyjavil, že v podstate on zastrelil grofa Štefana Starajho kvôli tomu, že chodil za jeho ženou, čiže kvôli nevere. Tu treba povedať, že Štefan sa ženil pomerne neskoro, ako 38-ročný, čiže mal dlhý taký mladenecký život a bral si oveľa mladšiu šľachtičnú, ktorá po smrti vlastne svojho manžela kaštieľ predala a Starejovci definitívne z obce Staré odchádzajú.
Vrátime sa ešte vlastne k Irme Starajovej. Spomínali ste už, že ona bola dvornou dámou cisárovnej Alžbety v čase, keď už vlastne panovnička mala 60 rokov. Veľa cestovala a práve Irma Staraj bola s ňou na cestách aj v ten osudný deň, kedy teda bol spáchaný atentát na Sisi, na cisárovnú Alžbetu. Bolo to vlastne vo Švajčiarsku a došlo k tomu, že na ulici si ju počkal atentátnik, ktorý bol s radou anarchistov. Podľa jeho výpovedi potom najskôr uvažoval nad tým, že by chcel zavraždiť teda talianského kráľa Umberta I. Dokonca Filipa, orlánskeho vojvodu, teda Filipa. Ani k jednému sa mu nepodarilo nejakým spôsobom dostať. Dokonca nemal ani zbraň, ktorú chcel na takýto skutok použiť. Nakoniec použil teda zabrúsený pilník a popri tom, ako cisárovna Alžbeta s Irmou Staraj teda išli na loď, tak do nej ako keby narazil. Cisárovna si dokonca najprv myslela, že či ju chcel okradnúť, či chcel ukradnúť hodinky alebo niečo podobné, lebo ten adrenalín zrejme spôsobil, že necítila ani to bodnutie. A oni došli spolu na loď a potom tam cisárovna skolabovala, odpadla a vtedy vlastne zistili, že ju pichol však. Áno, opísali ste to celkom presne. Ak by sme išli dátumovo, tak oni sa 9. septembra 1898 ubytovali v Ženeve, v Grand Hoteli. Tam si prešli s cisárovnou mesto, urobili nejaké nákupy. Na druhý deň mali nasadnúť na parník a odcestovať vlastne po tých svojich cestách ďalej. Z tej hosťovskej knihy vieme, že v tom čase cisárovnu sprevádzalo celkom 12, mala taký svoj dvor 12 ľudí. A parník mal odchádzať o 13.40. Irma, keďže bola zbehla v tej etikete, tak poslala napred väčšiu časť tej výpravy a ona s cisárovnou a aj s jedným komorníkom sa mali nalodiť na ten spomínaný párnik. Keď vyšli z hotela a už sa chystali na loď, tedy ich z nenajzdajky takým zvláštnym spôsobom alebo úskokom napadol cisárovnu ten taliansky anarchista, 25-ročný Luigi Luceni alebo Luceni. Predstavte si, že cisárovna vlastne mala korzet, bola stiahnutá, takže aj to sa pripisuje tomu, že ešte vydržala, keď ju bodol, ten pilník bol naozaj ostrý a tenký a ten útok bol presný, zasiahol podľa toho, čo viem, priamo jej srdce, čiže cisárovna sa ešte dokázala po tom útoku zdvihnúť za pomoci Irmy a dostali sa až na loď. Na lodi však cisárovnej prišlo nevoľno. A Irma jej chcela pomôcť tým, že jej uvoľnila, chcela jej uvoľniť ten korzet a ona vtedy vlastne ako uvoľňovala tie šnúrky na korzete, tak vlastne zistila, že cisárovna má na bielej blúzke červený fľak. Cisárovna upadla do agónie, keďže čo sme predtým nespomínali, Sisi po svete cestovala inkognito, tak vlastne Irma hneď zalarmovala posadku lode, pretože ani oni sami nevedeli, že na lodi je samotná cisárovna aj s dvornou dámou a komorníkom. Obratili loď späť, lebo loď už v tú chvíľu plávala. Obratili loď späť, vlastne vrátili, preniesli cisárovnu spätne do hotela, ale tam už vlastne jej pomôcť nedokázali a cisárovna vlastne po pár chvíľach po útoku zomrela. Mm-hmm. Čiže práve tým, že sa snažila cestovať inkognito, tak nemala ani žiadnu takú väčšiu ochranku, tak ako ju povedzme poznáme my dnes pri takýchto ľuďoch? Áno, nie. Ona mala len ten nutný minimálny počet ľudí okolo seba, ktorí potrebovali. My vieme z tej hotelovej knihy, že tam bola dvorná dáma Irma Starajová, bol tam tuším komorník, nejaký predčítač a hovorím celkovo 12 ľudí. To bolo to minimum, čo tá dvorná etiketa dovoľovala.
Irma Starej vlastne spísala aj svoje spomienky na svoj život, teda na, to, na túto službu. A ak si dobre máme tam, tak dlho opatrovala práve tú blúzku, ktorá teda bola znečistená krvou cisárovnej. Áno, tak smrť cisárovnej hlboko zasiahla nielen samotného panovníka, celú monarchiu, ale v prvom rade tú dvornú dámu, ktorá bola blízko za tie posledné 4 roky, teda jej po boku. Irma sa postarala o všetky tie pohrebné úkony, ktoré bolo potrebné. Pripravila telo cisárovnej, lebo vlastne je pochovaná cisárovna v kaplnke vo Viedni, ktorá vlastne je určená pre monarchov. Irma potom po pohrebe cisárovnej sa stretla s cisárom Františkom Jozefom I. V podstate padlo tam zo pár slov. Dokonca Irma dostala aj vyznamenanie na pamiatku cisárovnej. Cisár František Jozef I. zriadil rád svätej Alžbety a Irma bola vlastne hneď ako vyznamenaná týmto rádom. Zároveň dostala vlastne časť šiat, ktorých bola cisárovna oblečená, vrchnú časť šiat, ktorých bola cisárovna oblečená v čase atentátu. A krátko po pohrebe Irma odcestovala do Sobraniec. Ako sme spomínali, že v kaštieli v Starom sa odohrala tá tragická udalosť, tak vlastne Starejovci sa odsťahovali. A Irma putovala do kaštieľa do Sobraniec. To bol rodový kaštieľ jej mamky, rodový kaštieľ Terekovcov, pretože jej mamka za Slobodná sa volala Terekova. Tam uchovávala časť tých šiat. No a potom, keď prišli aktivity na zriadenie alebo založenie múzea v Budapešti, múzea cisárovnej Alžbety, tak vlastne tie šaty tam darovala a dnes ich nájdeme v Národnom múzeu v Budapešti v Maďarsku. Uh-huh. A ako sa vlastne... Pardon, ešte chcete niečo dodať? Áno. K tým vlastne, k tým spomienkam, lebo ste spomínali aj spomienky. V podstate Irma napísala spomienky a memoáre. Treba vo všeobecnosti povedať, že to je naozaj pre nejaký faktografický a nejakú historicky významné memoáre nie sú, lebo treba si uvedomiť, že to je naozaj taký subjektívny pohľad na tie udalosti, na tú panovničku, ktoré tam Irma opisuje. Tie spomienky, žiaľ, čo musím povedať, v slovenskom jazyku zatiaľ nevyšli. Oni vyšli vo viacerých jazykoch, najbližšie nám je čeština. V českom jazyku sa to volá Spomienky dvornej dámy. Poslední leta cisažovny spomienky dvorní dámy. No a tie spomienky Irma spísala už utiahnutá v rodovom kaštieli v Sobranciach. Spomienky napísala na základe listov, ktoré zasielala domov na východ Slovenska počas svojej služby. Je to také pekné čítanie, ale tie spomienky, keď si povieme o tom pozadí, oni vznikali hlavne v tom období, keď sa o cisárovnej šírili rôzne klebety od toho, že mala psychické problémy, že mala anorexiu. A naozaj aj vďaka tým spomienkam zistíme, ako veľmi Irma, ako dvorná dáma, bola loajálna aj po smrti voči svojej nadriadenej, voči svojej vlastne panovničke. Naozaj vyzdvihovala jej všetky tie pozitívne vlastnosti, o tých negatívnych tam zmienku nenájdeme. Chápem. A povedzme si ešte na záver, prosím, ako sa vlastne osudy rodu Starají vyvíjali po roku 1945, respektíve 1948? Áno, tak Starejovci boli v Michalovciach do roku 1944, tu pred udalosťami oslobodenia vlastne a pred frontovými udalosťami odchádzajú do Košíc. Chcem povedať, že posledný michalovský grof mal 4 deti. Grof Alexander napríklad žil v Košiciach, istý čas údajne aj zametal ulice, ovládal niekoľko svetových jazykov, tak potom doučoval. Jeho sestra Magdalena alebo Didi
Tá žila s ním v Košiciach, potom v Obišovciach, kde je aj pochovaná. Žila tak vo veľmi skromných pomeroch. Máme ozaj fotografie z obdobia 60., 70., 80. rokov, v akých podmienkach vlastne žila. Ďalšia sestra Mária, tá sa vydala za grofa Emanuela Čárkyho, boli v Budapešti a potom odišli do Argentíny. Dokonca Mária Čárkyová starého napísala aj spomienky, ktoré vyšli po nemecky. Zatiaľ teda neviem o nejakej českej verzii, ale je to nemecká verzia. No a posledný taký najzáhadnejší je asi grof Michal, o ktorom sa vôbec ani členovia rodu veľmi nezmieňovali. Niečo sa tam zrejme muselo stať a v šľachtických rodinách je to tak, že oni veľmi neradi hovoria o nejakých proste negatívnych veciach alebo tak. Ja osobne, čo som ich zažil, najviac bolo ich 42, keď prišli do Michaliec, bola to jedna sobota, prišiel celý autobus. Sú v Austrálii, sú v Amerike, takým duajenom rodu je v Budapešti pán Peter Staraj, ktorý je štátnym tajomníkom ministerstva zahraničných vecí. Stále keď ich pozveme, tak veľmi radi do Michaliec prídu. Verím, že teda v auguste tohto roku sa chystajú na oslavy dedinky obce Staré, skade pochádza ich rod, skade majú vlastne predikát. Sú to veľmi takí akože milí ľudia. Za tých pár rokov som mal možnosť aj trošku vniknúť do systému tej šľachtickej výchovy, ako stále v podstate tí šľachtici vychovajú svoje deti. Takže ja si tak pamätám, že keď bola bohoslužba v kostole v Starom pred asi 7-8 rokmi, tak tie deti v podstate sedeli bez jediného pohybu. Oni sa proste nemrvili, nešudrili. Proste úplne vidno, že tá výchova v tých šľachtických rodinách je stále proste taká prísna a veľmi dôležitá je pre nich vzdelanosť. Takže som rád, že s rodinou Staraj sme v kontakte, pretože je veľmi zaujímavé byť v kontakte s členmi rodiny, o ktorej proste píšete. Hej. Aj pre toho autora, aj pre toho historika sú to zaujímavé momenty stretnutia. Pani Rovňaková, pán Molnár, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas nám priblížiť osudy rodu Staraj a konkrétne niektorých jej členov bližšie. Ak vás teda naše dnešné rozprávanie zaujalo, navštívte Zemplínske múzeum, určite tam nájdete ďalšie zaujímavé artefakty, zaujímavé informácie. A ak vás zaujíma história, staňte sa našim sledovateľom na Facebooku joihistory.sk. Máme tam množstvo podobných príbehov, množstvo iných historických príbehov, ale napríklad aj venujeme sa práve príbehom umeleckých diel z rôznych našich galérií a múzeí a ich polozabudnutým príbehom. Takže budeme radi, keď nás budete sledovať. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste dnes boli s nami. Ďakujem.